len trošku v opačnom poradí, ako bolo avizované, prichádza 152 mm samohybný delostrelecký systém Dana. Je to predchodkyňa v podstate delostreleckého systému Zuzana 2000, ktorá bola predmetom posledného vývoja delostreleckých samohybných húfnic. Vedľa nej z ľavej strany prichádza už spomínaná Gvozdika. A ako bombónik nakoniec 203 mm kanón Pion, ktorý je jeden z najväčších delostreleckých kanónových systémov vôbec na svete. On je trošku stranou. Vidíte, že je to opravdový kolos, ktorý je postavený na upravenom tankovom podvozku. Predpokladám, že prvá strelecký ukážok bude systém Gvozdika, v ktorom tomu základné informácie a parametre tohto systému uviedol. Niekoľko slov 152 mm systému Dana. Je to kanónová húfnica slovenskej výroby, ktorá bola vo výzbroji českej, slovenskej alebo československej armády. Je postavená na podvozku Tatra 815 8x8. Maximálny dostrel tohto delostreleckého systému je 20 000 metrov s ďalkovou strelou. Kadencia strelby je takisto 5 výstrelov za minútu. O chvíľočku budete vidieť výstrely z obidvoch týchto systémov a potom na záver výstrel do systému 203 mm delostreleckého kanála Pion. Iba pre zaujímavosť tá skrátka Dana, aj keď niektoré tie zbraňové systémy majú také atraktívne ženské mená, nie je to teda meno ženské Dana, ale je to skrátka celoautomobilné nabíjané automaticky. Vážení priatelia, dovolte, aby som trošku prerušil túto pútavé rozprávanie pána inžiniera Petraša. Poprosím vás, aby ste spolupracovali s našimi, neviem, či figurantmi, či pomocníkmi, ktorí vypáskujú priestor, pretože ten priestor sa trošku posunul a tá posledná veľká ukážka, mám takú správu, že všetko aj s lietadlami by malo zafungovať, tak tá posledná veľká ukážka musí byť boisko ohradené takýmito páskami, aby bolo jasné. Čiže prosím vás, za pásky sa nedávajte, pretože môže dojsť k nejakému zraneniu odletenou črepinou, my to máme vypočítané na vzdialenosť. To náš pyrotechnik skrátka nám odhadol podľa sily náloží, ktoré sú, a veľmi pekne vás prosím, aby ste za tie pásky neišli a aby ste spolupracovali s našimi figurantmi. Ďakujem veľmi pekne a zatiaľ odovzdávam slovo ďalej. Využijem ešte priestor, poviem pár informácií o 203 mm samohybnom kanóne Pion. To, že je najväčší, teda som spomínal, jeho dostrel bol s klasickou muníciou 37 500 metrov a 47 000 metrov pri využití strel s prídavným pohonom. Takisto tento kanón umožňoval strieľať i granáty s jadrovou náplňou. Za bývalej Československej republiky boli tieto kanóny dislokované na západnej hranici Československej republiky.
Ďakujeme vám za pozornosť, to bol koniec prezentácie niektoré demonstrujúckej techniky Vojenského technického a skúšobného ústavu Záhorie. Ospravedlňujeme sa ešte raz za krátke zdržania, ktoré nás spôsobil vznik požiarov a ich lokalizácia. Ďakujem, príjem, pekný deň.